Zdravím všetkých. Práve som dorazila a dnes ma dorazil pán Sulík. Pán Sulík má totižto takýto názor. No tak stalo sa, voliči si môžu teraz zobrať ponaučenie z Má byť toho. takýto človek kandidovať za poslanca do parlamentu? Ja by som ho na kandidátke nenechal, ale je to rozhodnutie samozrejme každej strany. Dôležité je, že o 2 týždne budú voľby a voliči si teda môžu spraviť veľmi dobrý obraz a rozhodnúť sa a konať, alebo rozhodovať sa podľa toho, kto ponúka peste. No, toto, čo povedal správne. Až na to, že to povedal človek, na ktorého kandidátke je tento pán. Takže facka poslanca Osuského pánovi Vaskému je v poriadku. Pána poslanca netreba stiahnuť si ani z kandidátky, ani z parlamentu. Ale pán Sulík je ten, ktorý dal teraz na kandidátku v rámci takého 10-ročného jubilea tohto pána. Slávne ste to zhodnotili a ďakujem. Tu sa mi pozerajte do očí. A tu sa mi pozerajte do očí. Pán poslanec. Čiže pán Hlina, ktorý už pred 10 rokmi napadol iného poslanca, je podľa pána Sulíka v poriadku, ale vadí mu Rišo-Glik. No, a to povie pán Sulík, v ktorého strane a aj na kandidátke hodne vysoko je pani Cigániková, ktorá sa pobila s pani Tabak ako poslankyňou. Čiže, ak ešte niekto pochybuje o tom, že či toto je doba pokrytecká, tak tu máte dôkaz, ale názor si urobte sami. Koho budete voliť, je naozaj čistá vaša vec. Len potom sa nečudujte. Majte sa pekne.